Svet sa mení rýchlejšie než kedykoľvek predtým. Každý deň nás obklopujú technológie, ktoré sa stali neoddeliteľnou súčasťou nášho života. Ale zamyslel si sa niekedy nad tým, ako tieto zariadenia fungujú? Nie je to žiadna mágia. Je to programovanie. Za každou aplikáciou, hrou či webom stojí kód, ktorý niekto napísal. A dnes už nestačí technológie len používať. Do 5 rokov bude digitálna gramotnosť rovnako dôležitá ako čítanie a písanie. Aj preto sa v mnohých krajinách učí programovanie už na základnej škole. Pretože bez tejto zručnosti sa v budúcnosti nezaobíde nikto. Svet okolo nás sa mení. Automatizácia nahrádza prácu. Umelá inteligencia rozhoduje o tom, ako žijeme. Je jedno, čím chceš byť. Lekár, podnikateľ, umelec alebo učiteľ. Až 90% pracovných pozícií bude vyžadovať digitálne zručnosti. Programovanie nie je len o písaní kódu. Je to spôsob myslenia. Naučí ťa rozmýšľať inak. Logicky, tvorivo. Hľadať riešenia tam, kde iní vidia prekážky. A áno, prináša výhody, ktoré sa nedajú prehliadnuť. Lepšie pracovné možnosti, vyšší plat a najmä schopnosť prispôsobiť sa svetu, ktorý sa neustále mení. Nejde o to, či budeš programátorom. Ide o to, či budeš rozumieť svetu, v ktorom budeš žiť. Pretože ten svet už nikdy nebude fungovať bez technológií. A tí, ktorí im rozumejú, budú vždy o krok vpred. Už vieš, prečo je programovanie dôležité. Tak prečo nezačať práve teraz? S platformou, ktorá ťa naučí programovať krok za krokom. Vitaj v Academy Coded. Objav svet programovania. Od úplných základov až po tvorbu dynamických web stránok. Zdokonaľuj sa prostredníctvom interaktívnych víziev, ktoré ťa naučia premýšľať ako skutočný programátor. Vytvor si vlastné webové aplikácie a získaj praktické skúsenosti už od prvých lekcií. Rozvíjaj svoje logické myslenie pomocou hádaniek a hlavolamov navrhnutých špeciálne pre budúcich programátorov. A čo je najlepšie? Nemusíš byť génius. Nezáleží na tom, koľko máš rokov a nepotrebuješ žiadne predchádzajúce skúsenosti. Stačí chuť začať a odvaha vytvoriť niečo, čo má skutočný zmysel. V Academy Coded veríme, že programovať môže naozaj každý. A s nami to zvládneš aj ty. Začni ešte dnes na www.academycoded.com.